Všetko zima. Dobre. Pojďte, tak budete dole. Ktoré tvoje? Tvoje. Dáme von? Počkaj, dáme von. Ready? Počkaj, Lukáš. No, nie, ja si nepamätám, ako sa volá. Šlevu. Dáme trošku naspäť. Hej. Stop. Nie, počkaj. Okej. Prečo? Treba chuť. Včera som videl, ešte tak točí. Môžem. No bolo by to nemilé, keby král nedošiel, ne? Peťo! Ešte tam musíme... Čo konkrétne? Musíme tam stočiť, aby sa nám dala páska správy. Práci čest. Takže ešte sa pracuje. Vážení milí spolužiaci, milí kamaráti, drahí absolventi školy užitkového výtvarníctva v Kremnici. Teda, musím sklbiť radosť a smutok navzájom, čo je dosť ťažké. Čiže chcem povedať, že som veľmi rád, teda, že sme sa tu stretli v takomto počte, ale všetci, čo sú tu, vedia prečo. Je to vlastne kvôli tomu, že po 57 rokoch zatvorili našu milovanú školu, teda zatvorili, nejako ju dali dole, tak po našom povedané. A od tohto teda dátumu, tohto roka sa už na tejto škole nebude nič učiť, čiže žiadne ďalšie generácie kováčov, rycov, zlatníkov, odlievačov, štukatérov, dizajnérov, hračkarov už na Slovensku nebudú raz. Skutočnou ceremoniou bolo vzdať hold tejto škole, povedať posledné vďaka za to, že nás takto pripravila na život, či už výtvarný, alebo aj tých ďalších mladých výtvarníkov a remeselníkov, ktorí na tejto škole študovali. Môžeme ešte robiť, teda musíme ešte robiť, pardon. Čiže ešte keď budete mať chvíľku strpenia o jednej, teda o 13. mal začať sprievod u nás týchto priestorov smerom cez pod tou vlajkou pôjdu tí daní remeselníci, teda tie odbory, alebo už to bude pomiešané, to je jedno. Ale každopádne bolo by super, keby tie vlajky išli v sprievode spolu so všetkými. Na začiatku bude povoz, na ktorom bude hrať smutný kolektív, skutočný sprievod. Zatiaľ ešte si užite pohľad na našu školu a za chvíľku pokračujeme. Si dáme sem toto? No, poď. No.
Ešte ne? A ešte som mladý na také kokotiny. A ešte možno ani dosť peňazí na to nemáš, aby si mohol to robiť, čo? Čím ideme rysovať? Toto chceš privítať? Nie. Ako to je? Typo? Tu a Toto nevieme zase kde dávajú vyrovnať. Či to Nie, odpadne? nechaj, tak to je zvednuté. Daj tu. To máme. Ne, jak to bude čítať, čo je to za kód, vieš? Kamil. Kamil. Tu není ho? No to dávaj, dávaj sem rýchlo. Si mal vybrať. Už sa popočkaj, to je. Možná? Super. Tam nechá väčší. Taxáčik. Pozor na auto. Skúsme, máš podložené? A ešte. Som dal vedľa, vieš, už by to bolo. Miško, daj vrtačku. Vrtačka? Dobre. Nic. Dobre, hotovo. Ja vám vravím, ja nechcem taký, Bobo to evokuje ako na človeka rakva. Spravím takú nejakú kapsulu alebo niečo také. Super, že teraz Čo bude v tej sluhe? Čo tie lajky, všetky lajky. Na tej peseni to vyzeralo, že No, kiež by to bola Kedy pravda. už ide? Dobre, neviem. Zakopené. Nie, ďakujem ti. Otvor nás na pravdu. Hej. Počkaj, keď si dopredu, no. Pozor. Excusez-moi. Spätná väzba, ne? Do filmu Cigáni idú do neba. Cigáni idú do neba. To mi nevadí. Ja som to asi na 6 krát tam jedol. Ja som znova začala. A ja
Tam pôjdeme autom. Však. Áno, ale to je tak prvý slovo. Peklo začína, dobrý. Pokosíme sa potom, keď budeme jať nejaké promile. Ja som ešte stále triezvy chalani. Stratil som ho, vieš, kde si tam, neviem, si gúho. Nevadí, ale je to lepšie, vieš, kde tie auty. Videl som všetko na konci. Ale pozerám, že aj jeden aj druhý odrúba s tými sa takému dostavovať. A čo on vie? A iba tak. Kde tu do blízko? Asi do toho Erka. Tu, čo sme boli. Treba taká malá. Ja idem už naspäť. Včera som z Rodosu prišla. Takže ja som naspäť. A zase naspäť. Dobrá. Týmto rokom vyštrajkáme. putovanie a jestvovanie vo vytvornom svete za veľmi divných a smutných okolností, ale to už je jedno. A ty máš koľko? Ale máš pravdu. Ale takto ostane to Málo kto ti to povie. To sa cení. Chlapci, ale trošku... Počujete sa vykope diera na osadenie tejto rakvy. Možno po niekoľko rokov, keď by náhodou táto škola naša stála stopová ako Anisak Felix, tak budúci študenti môžu to otvoria a nájdu tam. Spojila chuť sa pridať ku kopačom, chalanom. Budeme veľmi radi, ako podporíte túto performance kopackú. Potrebujeme ísť meter do hĺbky na šírku zhruba 50 na 50 na 50 cm. Svojej schránky a budú uschované na nejakú neurčitú dobu spolu s ostatnými vecami, čiže kľudne. Počkaj, ale zase niekop v***nika, nie? Počkaj, už ho majú. Maťo. Maťo, už ho majú. A že jemno iba. Maťo? Skúšaj, či to vydrží chvíľku. Skúšaj. Jak sa to páči, anarchia. No, a on má aj kropáč konečne, aby to urobil. No bez toho by bol prdel. Hej, ale tak sa pokulháva. Počkaj, daj to Gretke, ona nech si nasype.
Neviem, aký som bol. Ten až 9. Ale iba 5 až 9. To sa bude zakúpavať tiež. Až tak veľmi nie. To budú zase zábery. To budú zábery zase, víš, na YouTube. Som rozmýšľal, že si zoberiem, ale nemám. Dáva tam ryba. Ja, že penis, ale... Ďalší. Napíš rok, keď sme tam, keď sme... Daj, kde si Spartu. Hej, už som našla. To je strašne veľký kameň. Nie je psa. Jediná šanca je, že mám Máš pocit, že bolo ťažkú lúku sme si vybrali na to. Majovo, neviem. Najesť. Môžem? Vymlátiť to odtiaľ. Vyhádžeme ti to, čo tam máš, lebo nemáš kapku. Tu je jeden. Aha. No to nie. Toto bolo. Ale máme už špinavé. Dáme ho polno a tak ho nedáme. Hej. Ja nič, ja muzika. To je ono. To je najlepší bod. No a teraz ide o to, že keď chceme položiť, tak vlastne henty už nepohneš a tuto začneš odkopávať. A môžeme klesať. Nie. Ja aj tak to na čo? Čo môžeme kameň ísť? A to víte, maj. To bude stačiť? Ale stačí máte viac. To je popol toho šveda? To je popol toho šveda. Popol šveda? Toto, čo najviac balovanou teraz iba, takým, ktoré to spoja, nie je to najväčšia prekažka s tým plynom. Stráme veľký. Spredu, malé, zakliníme z boku. Premiešať to trošku. To pôjde samo. Treba tu najviac cez ten hrod, no. To podám prelož cez ten hrod. Nie, tam ešte dáme beton. Robíme, vieš, mantinely. Rozumiem. Ešte jeden, keď môžeš. Chápeš tu, no. Chceš tam? Hej. Každý poďte hodiť kameň do toho. Poďte hodiť. Poďte hodiť kameň. Moment. V tom našom dvore. Nebude takto rovno, nie? Nie. Prievod lízne v lese. Matleské hlavy zaním pravým. Prievod zubných zanechal čiarbenosti ponuky. Temnotou a prišli do sveta. Chvílenie plačiek neutíka a to toľkokrát svetný smiech a radosť. Nik nespí, dnes plačú srdcia. Posvetná lúka víta svoje céry a synou nemou, nepokosenou výčitkou. Pri posvetných dolmenoch nájde Arka odpočinok. Sem začínajú záhorie. Arka je skytom uložená, vnúci zalieva hnev, plač a smútok. Za odmenu
odbor hračky. Za zlatníctvo. Za odbor odlievači. Počkaj, tu knihu zhrasnú. A keď chceme ešte sem, tu sa prosím. Nedáme to samostatne? Ale nech je už v tom, vieš. Veronika. Chceš to dať tam, či čo? Neviem, čo s tými vlajkami týmito. A tak to nechaj tam, ešte na Eurohatu môže vliať. Modru nechaj. Tuto? Tak to môže ísť tým výsledkom. No, jasne, hore. Pocháď z hora. Dole hore, no. Si spravil presné? Dajme šroby a potom iba povymeniame šroby. Tu dávaš niduš, hej? Tam už to sedí. Nemáš tie šroby na vodu. Treba. Daj nahrieť. Daj nahrieť. Ja to nevedel spustiť? Ja.